predsedu Európskej komisie a komisára pre energetiku, pána Maroša Šefčoviča. Zdravím vás, dobré ráno. Poslancov Žilinského samosprávneho kraja, pán Drapu a pán Cecha. Vás všetkých verím, že tá diskusia bude plodná a že sa dozvieme aj také informácie, ktoré sa bežne nepíšu v tlači alebo nejdu bežne na internete, a že priamo od človeka, ktorý je pri zdroji informácií a pri zdroji rozhodovacom, sa dozvieme veci, ktoré nás vyzývajú. Pre vám príjemný deň, veľa dobrých otázok na pána podpredsedu Európskej komisie. No a dúfam, že splním to vaše očakávanie a uspokojím vašu túžbu po informáciách a vedomostiach. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Vždy, keď som pretápol, tak sa nejak ešte automaticky mi je horúcejšie, tak si dám si to sako, ale ja si pamätám moje študentské časy. V prvom rade veľmi pekne ďakujem za toto možnosť sa s vami stretnúť. Všetkým vám by som chcel zaželať šťastného a zalúbeného Valentína, keď ste náhodou chlapci zabudli, tak vám to teraz veľmi rýchlo pripomínam. Nech sa páči, sadni si. No a samozrejme som veľmi rád, že som mohol prísť navštíviť aj vás, lebo teraz veľmi veľa chodím po Slovensku a v podstate v každom väčšom meste, v každom kraji sa mi podarilo stretnúť sa aj s mladými ľuďmi, lebo veľmi ma zaujíma to, čo vy si myslíte o Európe, čo si myslíte o úlohe Slovenska v Európskej únii, a samozrejme je to pre nás veľmi dôležité, lebo všetko to, čo sa tam chystá, sa chystá vlastne pre vás, lebo vy budete tá generácia, ktorá budete plány, tie úvahy, tie vylepšenia, ktoré sa tam diskutujú, vlastne jednak realizovať a jednak s nimi budete aj žiť. No a viem, že vy sa špecializujete na drevárstvo, že sa špecializujete na stavebníctvo, že máte aj taký veľmi dôležitý nový odbor, ktorý sa zaoberá životným prostredím, a preto určite som si myslel, že navrhnem do pár takých tém, o ktorých sa môžeme porozprávať, aby ste videli, jak to slovenské, európske sa prelína a jak tá spolupráca je dôležitá. Jednou z takých mojich oblastí, za ktoré zodpovedám v Európskej komisii, o ktorých sa až tak často nepíše, tak je to, že koordinujem európsku vesmírnu politiku. To znamená, že koordinujem tie najväčšie projekty, ktoré nám vlastne zaprvé garantujú to, aby sme mali v našich mobilných telefónoch navigačný signál, bez ktorého by tieto telefóny nefungovali, bez ktorého by vám nefungovala ani tá navigácia, a hlavne sme vybudovali spoločne ako Európania systém Galileo, o ktorom ste už možno počuli, ktorý bude oveľa presnejší ako ten systém, ktorý sa používal doposiaľ. Väčšinou sme mali v telefónoch americký systém GPS, GPS, ktorý vás vedel navigovať s presnosťou na 10 metrov, no ale vlastne tento nový európsky systém, ktorý začal poskytovať tzv. Skore služby pred pár mesiacmi, vás bude vedieť umiestniť, zamerať s presnosťou na 20 cm. Prečo je to dôležité? Je to dôležité preto, že momentálne prebieha aj v automobilovom priemysle taká veľká revolúcia, že tie autá, ktoré tu budeme mať opäť po 10 rokov, nielenže budú stále viac a viac elektrické, ale budú stále viac aj viac autonómne. Čiže bude veľmi presne potrebné vedieť, kde to auto je, kde sú ostatné autá, kde je chod prechodcov, kde je semafor, kde je železničné priecestie, aby naozaj aj táto technológia sa mohla uplatniť. A pre nás, ako pre Slovensko, ktoré je strojárskou, automobilovou veľmocou, je veľmi dôležité, aby sme zvládli aj túto technológiu a boli nej veľmi silní. Druhý taký program, ktorý spomeniem, ten bude mať k vám veľmi blízko. Je to program, ktorý sa volá Copernicus, a je to najlepší program na svete na pozorovanie Zeme. Takže ja keď navštevujem Spojené štáty americké, tak vždy sa idem pozrieť aj za partnermi z NASA. No a zatiaľ sa mi ani jedenkrát nestalo, že by nám americkí kolegovia nepoďakovali za tú kvalitu tých snímok, za tú kvalitu tej spolupráce, ktoré majú práve s našimi satelitmi Copernicus, lebo v podstate všetky klimatické zmeny, všetky živelné pohromy, všetky priemyselné havárie,
ktoré keď sa udejú, tak prvé snímky, ktoré dostávajú tí, ktorí riešia tieto kolízne situácie práve z európskych satelitov a na základe nich sa pripravujú aj tie kroky, ako pomôcť ľuďom, ktorí sa nachádzajú v tejto oblasti, ako zastaviť tie požiar, ktoré sú napríklad v tých kalifornských lesoch a ako samozrejme vyslať záchranárov a potrebnú techniku tam, kde treba. Kopernikus je veľmi dôležitý pre vás, a to z toho dôvodu, lebo s ním monitorujeme zdravie našej planéty, monitorujeme s tým, v akom stave sú naše lesy, monitorujeme tým, ako sa prehrievajú jednotlivé krajiny a pomáha nám to aj pri stanovovaní nových štandardov, ako napríklad budovať budovy, ktoré budú ekologickejšie, ktoré budú energeticky efektívnejšie a ktoré zároveň budú to teplo a tú slnečnú energiu spotrebovať na svoj chod a neodrážať to teplo späť do priestoru, ako to cítime mnohokrát, keď bývame v tých betónových sídliskách a tým vlastne prispievajú k prehrievaniu našej planéty. Vy sa určite klimatickými zmenami zaoberáte, takže viete, že sme momentálne v takej kritickej situácii a pokiaľ nedostaneme prehrievanie planéty pod kontrolu, tak v podstate už o pár desaťročí nám bude hroziť to, že sa naša planéta prehreje o 3, o 4 stupne Celzia, čo bude mať za následok na Slovensku určite ešte oveľa horúcejšie leta, než sme mali za posledné roky. A určite ste si všimli, že posledných 14 rokov sme mali 14 rokov, ktoré boli najteplejšie v histórii Slovenska, odkedy sa začali robiť meteorologické merania, čiže každý rok máme horúcejšie a horúcejšie leto. Máme čoraz suchšie a keď som bol na návšteve Českej republiky, tak Česi skutočne majú dramatický problém s tým, ako im mizne spodná voda, ako musia prehubovať studne, ako si vlastne uvedomili, že Čechy to je jedna vysočina, z ktorej bohužiaľ všetky rieky tečú mimo Českú republiku, takže vlastne tá voda im z krajiny odchádza a veľmi ťažko hľadajú riešenia, ako vodu v regióne Čiech udržať. Určite bude následkom pre Slovensko aj to, že nám budú hroziť povodne, že budeme mať raz toľko snehu, ako by ste to mali pred dvoma týždňami a potom budú hroziť o pár týždňov neskôr veľké povodne, na ktoré sa musíme pripraviť. A to je len tu, v strednej Európe. Keď si sem tam pozriete medzinárodné spravodajstvo, tak vidíte, že Florida, ktorá bola vždy takým turistickým rajom, je v podstate pol roka takmer neobývateľná, lebo všetci sa obávajú tam zostať kvôli tomu hurikánovému nebezpečiu. A naozaj, keď tam idete v auguste, v septembri, tak máte vlastne poloprázdnu krajinu, lebo všetci sa sťahujú niekam do vnútrozemia, lebo sa práve boja tých hurikánov, ktoré sa týmto smerom cez Karibik valia. Čiže toto je veľká realita, ktorej by som povedal stále viac a viac ľudí rozumie, je tam jeden človek, ktorému to ešte stále nedošlo, je to americký prezident, ktorý sedí v Bielom dome. A napriek tomu, že on má na to iný názor, tak musím povedať, že svetové spoločenstvo sa skutočne zmobilizovalo a ja som participoval na tých rokovaniach o Parížskej dohode v boji proti klimatickým zmenám. V mene Európskej únie som ju podpisoval v OSN v New Yorku. No je to taký prvý krok k tomu, aby sme sa ako ľudstvo dohodli a začali konať tak, aby sme naozaj udržali tú planétu v čo najlepšom zdraví, aby to prehrievanie sme postupne pribrzdili, neskôr zastavili. No a vy, vaša generácia, v tom budete mať veľkú úlohu. Určite sa učíte v rámci vašich predmetov o tom, ako udržateľne viesť lesné hospodárstvo. Takže určite vám aj vaši učitelia povedali, že sú rôzne školy, ako sa to robí. My máme tu našu stredoeurópsku, v Škandinávii sa pozerajú na les, dá sa povedať, ako na surovinu, ako na hospodársky výsledok, majú presne odmerané, koľko ktorý strom má ekonomického života, majú stromy, ktoré proste rastú 60-70 rokov, potom už hovoria, že už prestáva ten strom byť ekonomicky aktívny a to preto, lebo už rastie pomalšie, už zaberá miesto tým mladším stromom a keby ho teda ponechali rásť ešte dlhšie, tak skôr
by hrozilo to, že ten strom začne postupne hniť a miesto toho, aby absorboval proste to CO2 z kyslíka, z ovzdušia, tak prestáva byť málo efektívny. Takže majú presne rozdelené tie jednotlivé sorty stromov, ktoré vedia presne, kedy ich majú zoťať a presne, koľko majú nových vysadiť. A tak vlastne oni hovoria o spracovaní dreva v škandinávskych krajinách ako o žatve dreva. Ale majú to samozrejme veľmi dobre premyslené, to strašne dlhodobo plánované a vďaka aj tejto veľmi premyslenej politike tá rozloha lesov a pokrytie lesov nielen v Škandinávii, ale som rád, že aj v Európe sa rozširuje. Čiže dnes máme viac lesov, než sme mali pred 5 rokmi, máme viac lesov, než sme mali pred 10 rokmi. Je to niečo, čo je veľmi dôležité pre životné prostredie, je to veľmi dôležité pre vodné hospodárstvo a myslím si, že je to veľmi dôležité aj pre kvalitu života ľudí v našej krajine a v našich mestách. Čiže to, čo študujete, ako riadiť, umne manažovať, spracovávať les a drevo z tohto lesa, ako stavať ekologické stavby, kde sa bude skutočne už v roku 2020 očakávať, že každá nová väčšia stavba by mala byť energeticky neutrálna. To sú všetko veľmi dôležité veci, ktoré významným spôsobom zmenia to, ako aj naša krajina bude energiu vyrábať, čerpať, spotrebovávať, ako budeme všetci žiť v lepšom životnom prostredí. No a možno ešte na záver, prečo je v tomto Európska únia pre nás dôležitá. Keď sa pozriete na to, ako sa zmenil svet za posledných 10 rokov, ako, tak by som povedal, asertívnejšie a tvrdšie vystupujú veľmoci ako Spojené štáty americké, ako Čína, ktorá sa snaží úplne cielene a otvorene v Európe skupovať tie strategické podniky, ako sú podniky na výrobu a distribúciu energie, či majú veľký záujem o získanie podnikov s najvyššími technológiami v oblasti robotizácie, v oblasti umelej inteligencie, v oblasti počítačových technológií, tak je zrejme, že to, čo si oni predsavzali a oficiálne si to schválili na poslednom zjazde komunistickej strany Číny, že do roku 2025 chcú byť číslom jedna vo všetkých tých megatrendových oblastiach, ktoré budú rozhodovať o tom, ktorá ekonomika je konkurencieschopnejšia, tak vo všetkom chcú byť dominantní. Či je to umelá inteligencia, či je to robotizácia, či je to informatizácia, či sú to biotechnológie, alebo tie ďalšie oblasti, v ktorých chcú byť veľmi, veľmi silní. No a preto dnes v podstate bude záležať od nás, od všetkých, ako sa my s touto konkurenciou vysporiadame u nás doma na Slovensku, akú spoluprácu v rámci Európy si dokážeme nastaviť, lebo my častokrát zabúdame, že Európa je najväčšia ekonomika na svete. My máme väčší hospodársky výsledok a sme väčšia ekonomika než čínska, než americká. Sme najväčším obchodným blokom na svete a musíme túto svoju ekonomickú váhu lepšie využívať aj pri ochrane svojich národných záujmov, pri ochrane svojich obchodných záujmov a byť, by som povedal, taký veľmi energický v presadzovaní sa to preto, lebo podľa takého môjho čítania tejto súčasnej situácie, tak počas tej budúcej dekády sa rozhodne, či toto storočie bude čínske, či bude americké, alebo či bude európske. A my musíme mať záujem, aby toto storočie bolo tak európske, ako sa dá, lebo Slovensko vie v rámci Európskej únie spolutvoriť politiky, vie formovať našu budúcnosť a my z Európy vieme do toho ostatného sveta vysielať signál, ako by sa mal ten svet správať. Nikto nespochybňuje, že Európa je najlepšie miesto na život, že Európa je najzodpovednejší člen svetového spoločenstva, ktorý vždy hľadá mierové riešenie, ktoré presadzuje mier. Mier bol ten hlavný dôvod, prečo Európska únia vznikla. Lebo keď sme sa pozreli do histórie, tak len posledných 70 rokov máme v Európe mier a do toho momentu nenájdete ani 15 rokov počas celých týchto storočí, aby niektoré z európskych krajín medzi sebou nebojovali. Čiže mier je tým hlavným znakom, takou hlavnou črtou, prečo Európa vznikla a preto sme aj takými jeho hlavnými zástancami pri riešení všetkých medzinárodných kríz. Európa je zodpovedná voči životnému prostrediu a Európa je takisto zodpovedná voči tretiemu svetu, ktorému chceme
pomôcť, aby tí ľudia v Afrike, v Ázii, v Latinskej Amerike, kde tie pomery sú oveľa chudobnejšie než u nás, aby videli mladí ľudia svoju perspektívu tam a aby netúžili všetci hľadať svetlejšiu budúcnosť len v Európe, lebo vieme, aké veľké problémy nám spôsobili tie migračné tlaky, ktoré sme tu riešili pred dvomi rokmi. Čiže toto sú všetko témy, ktoré budú veľmi dôležité, ktoré sa budú diskutovať v tomto období a ktoré budú rozhodovať aj tí ľudia, ktorí budú zvolení do Európskeho parlamentu po nejakých dvoch mesiacoch, myslím, že boli sú naplánované na 25. mája. Čiže som sa len pokúsil vám preukázať tých veľmi veľa spojení medzi tými vysokými technológiami a životom na Slovensku, medzi Slovenskom a našim veľkým vplyvom, ktorý v rámci Európskej únie máme, a medzi tým, akú dôležitú úlohu zohráva Európa pri presadzovaní rozumných riešení aj na tejto svetovej globálnej šachovnici, ako dôležité je, aby sme využívali tú spoločnú silu a jednotu, lebo spoločne dosiahneme oveľa viac než európske krajiny individuálne. Takže veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť, boli ste veľmi disciplinované publikum. Dúfam, že aspoň niečo z toho, čo som vám povedal, vás zaujalo. A myslím si, že teraz by bolo aj pre vás asi najzaujímavejšie, aby sme prešli k otázkam, k odpovediam, a keď má niekto z vás nejakú otázku, veľmi rád odpovedal. Takže nech sa páči. To bude na Valentína odvážny dám a nepochyboval som, nech sa páči. Tak ja by som mal prvú otázku, volám sa Kristína Lucáková. Kristína. Áno. A čo pre vás osobne znamená Slovensko? Slovensko je pre mňa môj domov, moja krajina, moja vlasť, vlastne narodili sme sa tu. Ja som vlastne mal spomenúť, že váš kraj poznám veľmi dobre, lebo kúsok odtiaľto sa narodila moja mama. Moja mama je zo Starej Bystrice a ešte ako dieťa sme sem chodívali veľmi často vlastne navštevovať rodinu. Moja mama mi vždy hovorila: Maroško, ty si ma musíš veľmi vážiť, lebo ja som ako Ježiško, ja som sa narodila v Maštali. Narodila som sa v Maštali a hneď ma mama brala na pole. Môj dedo bol drevorúbač a potom ako mnoho ľudí odtiaľto z Kysúc sa vlastne odsťahovali na Dolniaky a tam vlastne začal poľnohospodáriť až do momentu, keď musel vstúpiť do jednotného rolníckeho družstva. Čiže Slovensko je domov, je krajina, pre ktorú som vždy pracoval. V podstate my sme celý život aj s mojou manželkou pracovali pre našu krajinu. Pracoval som v zahraničnej službe, vždycky pod slovenskou vlajkou, odkedy vzniklo Slovensko, odkedy sme pracovali pre našu republiku. No a potom takisto aj na poste toho, aby som to priblížil tej slovenskej realite, podpredsedu Európskej vlády, lebo to vlastne tá Európska komisia je, takže takisto tam som bol tiež nominovaný Slovenskou republikou. No a samozrejme, v Slovensku máte veľmi, veľmi silnú emóciu, no a páni, ktorí sú tu po 50-ke, tak asi budú so mnou súhlasiť, že to s nami niekedy ťažšie, že keď teda pustia slovenskú hymnu, tak mám slzy v očiach, keď človek si pozrie Lúčnicu alebo Sluk, lebo snažím sa vždy tieto naše skvelé telesa pozývať do zahraničia, tak má to pre vás veľmi, veľmi silnú emóciu a cítite to puto, ktoré máte voči vlastnej kraj. My máme 3 deti, 2 dcery, 28, 26, tiež študovali, tiež šli kde po svete, vrátili sa späť, pracujú v Bratislave, no a najviac nás momentálne zamestnáva syn, ktorý bude vo vašom veku mať 19 rokov a myslím si, že ten z nás vyťahne tie posledné zvyšky rodičovskej energie, lebo naozaj je s ním veľmi, veľmi veselo a určite by sa tu medzi vami cítil veľmi dobre. Silu Slovenska oproti iným členským štátom, tak zoberme si to najprv tak regionálne, potom sa teším na vaše otázky, ja sa veľmi teším. musím povedať, že my sme mali taký neskorší štart s Európskou úniou a bolo to pre slovenských diplomatov, to bolo také veľmi ťažké obdobie, lebo videli sme, ako Česi, Poliaci a Maďari proste postupujú oveľa rýchlejšie ako my.
My sme mali jedno také ťažké obdobie, kde nám vlastne tuto diplomati zo západných krajín nosili demarše a viac menej nám hrozil taký, ja som to nazval bieloruský scénar, že proste celá táto európska spolupráca, európska únia pôjde ako keby pomimo nás, a preto som bol veľmi hrdý na to, že sa naša krajina dokázala schopiť, že sme naštartovali tento migračný proces, že sme to vlastne v tej Európe dotiahli oproti našim susedom najďalej. Sme jediní, čo sme nielen v Schengene, čiže cestujeme bez hraničných kontrol, ale jediní máme euro. No a dnes musím povedať, že mi to tak dobre padne, keď naši českí bratia a maďarskí a poľskí priatelia chodia za nami a pýtajú sa nám, čo ste to tam diskutovali na zasadnutí tej eurogrupy, čo sa teda bude diať v tej menovej politike, čo sa bude diať v tej bankovej únii, a sme to my, ktorí radi poradíme, my sa s tým samozrejme podelíme informácie, lebo sú to naši priatelia, ale oni sú závislí na nás, lebo my pri tom stole sme, oni pri tom stole nie sú, my v tej sále rokujeme, ich do tej sály nepustia, čiže sme naozaj pri tom najdôležitejšom stole, pri ktorom sme ako Slovensko sa mohlo dostať. Máme tam veľmi dobré meno, máme veľmi dobrých diplomátov, máme veľmi dobrých predstaviteľov, takže naozaj sme spolutvorcami toho, čo sa v Európskej únii deje, a určite budeme pri tom, keď sa bude hovoriť o tom, ako ďalej medzi sebou európsky spolupracovať. No a možno ešte takú jednu výhodu. Ja výhodou Slovenska, ja ju nazývam slovenským šarmom. A to je spojené, si myslím, s našou povahou, lebo možno ste to už zažili aj vy, keď máte priateľov niekde zo zahraničia, tak oni majú vždy k Slovákom veľmi, veľmi dobrý vzťah. Vždy mi povedia, pamätáme si našich slovenských priateľov, boli fajn ľudia, mali veľmi dobrý zmysel pre humor. Kolega mal skvelú manželku, mal perfektné deti, ona vždy veľmi dobre navarila, a on vždy niečo dobre nalial, a proste vždy sme sa s nimi veľmi, veľmi dobre cítili. Všetci vedia, že sa snažíme naozaj o férový prístup, aj pretože sme krajina strednej veľkosti. Nehovorím, že sme malá, lebo takých krajín, ako sme my, je v Európskej únii vyše 20. A preto majú k nám ľudia taký veľmi, veľmi dobrý vzťah a slúžime, by som povedal, aj ako takí objasňovatelia toho, čo sa nám v tom regióne deje, keď chcú trošku lepšie porozumieť, prečo niektoré veci sa dejú v Maďarsku tak, ako to vidíme za posledné obdobie, alebo prečo je v Poľsku také napätie, alebo čo sa deje v Českej republike, tak sa pýtajú nás, lebo dôverujú aj nášmu názoru a vedia, že my sme naozaj nestranní, že sa vždy snažíme pomôcť, a to je taká naša výhoda voči partnerom v rámci EÚ. No a zároveň vidia, že sme schopní pomôcť aj na takej širšej báze. Bez nás by Ukrajina bola vo veľmi ťažkej situácii, lebo my sme vlastne umožnili to, aby sa cez tzv. Reverzný tok plynu dostali z tej veľmi zložitej situácie po tom ukrajinsko-ruskom konflikte, a vlastne sme im umožnili, aby si mohli nakupovať plyn na západných trhoch. Takisto pomáhame našim priateľom v Srbsku, na západnom Balkáne, kde im radíme, ako transformovať ekonomiku, ako sa rozvíjať a ako sa približovať Európskej únie, lebo sami oni pocítili, že bez toho, aby sa stali členskou krajinou únie, tak ten rozvoj bude oveľa, oveľa pomalší. No a vaši rodičia a vaši učitelia si určite budú pamätať, ako to bolo teda ešte za starých čas, keď Juhoslávia bola pre nás výkladnou skriňou, kde dostať sa na dovolenku bolo takmer nemožné, potrebovali ste špeciálne povolenie, špeciálny pas. No a ja sa pamätám, keď sa to otcovi podarilo vybaviť a boli sme tam v stane v dnešnom Chorvátsku a išli sme sa pozrieť do Záhrebu, a ja som vtedy robil vrcholovo atletiku, behal som 100 metrov, tak som sa išiel pozrieť do športového obchodu, a keď som tam videl proste Adidas Tretry a všetky tie veci, proste tak som otec ma odtiaľ nevedel dostať. A hneď mi vysvetlil, že to je pre nás absolútne nedostupné, lebo čokoľvek, čo v tom obchode mali, tak stálo viac, ako môj otec zarobil za mesiac. To bolo vtedy, dnes sme v situácii, že my týmto krajinám radíme, my im pomáhame, ako transformovať ekonomiku, ako sa znovu naštartovať, ako sa blížiť k EU. Čiže to sú, by som povedal, tie výhody, ktoré my možno oproti iným krajinám v Európsku nemáme. A teraz vaša otázka, nech sa páči. Vlastne ako kam chcete, aby sa to Slovensko uberalo, ktorým smerom?
Výborné. No ja by som chcel, aby sme išli naďalej to svojou vlastnou slovenskou cestou. Ja naozaj si nemyslím, že by sme mali hľadať nejaké inšpirácie niekde v zahraničí. Keď sa pozrieme spomedzi tých nových členských krajín, sme to dotiahli naďalej. A kde by som chcel, aby sa to Slovensko uberalo? Aby sme sa stále približovali viac a viac k najvyspelejším krajinám Európskej únie. My keď sa pozrieme na to, kde sme začínali ekonomicky, tak hrubý domáci produkt, to znamená sila našej ekonomiky, bola niekde na 50% toho európskeho priemeru. Dnes, 15 rokov po vstupe, sme na úrovni 80%, čiže opticky, makroekonomicky to vyzerá veľmi dobre a podľa mňa sa z toho všetci musíme tešiť, že sa takto ekonomicky rozvíja. Keď sa opýtate vašich rodičov, alebo keď sa opýtate vašich rovesníkov, ako sa to prejavuje na tom, koľko peňazí majú v peňaženke, tak už vám povedia, že až tak strašne spokojní nie sú. A to je preto, lebo keď sme začínali, tak sme boli s platmi niekde na úrovni 40% európskeho priemeru. A napriek tomu, že sa nám ekonomicky darí, tak v tých výplatách a v tých osobných príjmoch máme stále niečo len vyše 50% európskeho priemeru. Tak to znamená, že častokrát za tú istú prácu, ktorú robia naši ľudia, častokrát ju robia lepšie, stále v tej západnej Európe sa zarába niekedy o 50% viac ako u nás. No a to je samozrejme potrebné zmeniť, to je potrebné riešiť tak, aby sa tie platové rozdiely, regionálne rozdiely stierali čím skôr. A to sa dá dosiahnuť jedine modernizáciou ekonomiky, zvyšovaním produktivity práce. Aj takým, by som povedal, zdravým tlakom na podnikateľov tu na Slovensku, aby naši ľudia boli férovo zaplatení, aby naozaj dostali tú plácu, ktorá im za to patrí a aby sa rešpektovali tie štandardy za prácu na čas, za prácu cez sviatky, za prácu počas noci, ako sa to robí v západnej Európe, lebo možno ste to počuli, možno nie. Naozaj Slováci odpracujú najviac nočných smien v rámci Európskej únie. A neviem, určite ste si to už vyskúšali, aké to pracovať počas nočnej smeny, ako vysokoškolák. My sme chodievali pracovať, čiže to bola letná aktivita, alebo sme museli chodiť na tie rôzne brigády. Takže som si vyskúšal niekoľkokrát, niekoľko týždňov pracovať v nočnej smene a musím povedať, že obdivujem všetkých tých ľudí, ktorí to robia stále, lebo ja som po každom takom týždni sa dával skutočne 2-3 dní dokopy a to som mal 17, 18, 19 rokov, takže som bol mladý, bol som zvyknutý žúrovať a myslel som si, že to taký problém pre mňa nebude, ale bol to problém a preto keď ľudia robia počas nočnej smeny, tak určite by to mali mať adekvátne zaplatené, kompenzované aj týmto spôsobom by sa mali približovať nielen politicky, ekonomicky, ale aj tými platovými štandardmi a osobnou prosperitou k tým najvyspelejším krajinám Európskej únie. Nech sa páči, dneska dievčatá vedú, ale tam už je prvý chlapec, nech sa páči. Či si pamätáte, že keď ste boli mladí ako my, aj ste ukončili školu, že či ste vedeli, že ktorým smerom pôjdete, čo budete robiť a ktorým smerom sa budete uberať? To je veľmi, veľmi, veľmi dobrá otázka, bude veľmi, veľmi úprimný, lebo... Náš syn to neviedol. Vyzradila, tak áno. Každého pol roka máme niečo iné. Začínali sme s veterinou, potom začal študovať fotografiu. Teraz sa rozhodol, že bude biznismenom. Dúfam, že áno, že ja to viem, z toho mu vyjde. Chodí teraz na doučovania z matematiky. Áno, myslím si, že hneď na prvej hodine akože trošku tak zneistil toho profesora, ktorý ho doučuje matematiku, lebo vyval ho k tabuli, tak ako som ja asi mal trému a začal tak veľmi jednoducho, tak som dal 3x9, môj syn nezaváhal, 21. Takže myslím si, že aj pán profesor pochopil, že teda bude to výzva aj pre neho, aby ho dostal k tým rovniciam, ktoré na tej ekonomickej škole a pri tej štatistike budem musieť zvládať. Čo sa týka mňa, my sme mali v tom čase situáciu trošku takú zložitejšiu a jednoduchšiu zároveň. My sme si mohli dať len jednu prihlášku. To znamená, musíte si vybrať jednu vysokú školu. Predtým, než ste si túto prihlášku dali, tak vás zobrali na vojenskú správu, na odvod chlapcov. A keď vás zobrali na vysokú školu, tak ste proste študovali na vysokej škole. Keď vás nezobrali, tak ste išli na 2 roky na vojnu a už nebolo také jednoduché po tých 2 rokoch na vojne sa na tú vysokú školu dostať. Čiže samozrejme celá rodina vždy strašne rozmýšľala, kde máte najväčšiu šancu sa dostať. Boli tam veľmi prísne prijímacie pohovory, ja som študoval na gymnáziu a môjim snom bolo stať sa lekárom a študovať medicínu.
A tak som si aj vyplnil prihlášku. No ale môj otec, ten bol som veľmi nervózny, lebo bolo strašne ťažké sa na medicínu v tom čase dostať. Ja som sa učil dobre, ja na základnej škole som mal samé jednotky, ale na gymnáziu som bol vyznamenaný a paradoxne jedinú trojku, ktorú mal na vysvedčení, som mal z ruštiny a tak, jak to býva, zariekaného chleba, najväčší kraj, nie len som išiel študovať potom do Ruska, ale aj moja manželka je učiteľka ruštiny, takže si to môžem teraz opakovať. No ale otec ma vlastne presvedčil, že budem mať väčšiu šancu a takú väčšiu istotu, že nebudem musieť v 18 ísť na 2 roky na vojnu, keď sa prihlásim na vysokú školu ekonomickú. Lebo som mal vtedy aj nejaké tie medaile z majstrovstiev Slovenska, tá kombinácia s prospechom vlastne takmer bez príjimačiek ma na túto školu prijali. Bol to skvelý rok, lebo mali sme vynikajúce zloženie krúžku. Bolo nás tam 32 chlapci, 28 dievčat, čiže to sa mi veľmi páčilo. No a aj vlastne tá škola bola veľmi zaujímavá, mal som individuálny študijný plán, keďže som robil vrcholový šport, tak sa mi aj fakt veľmi dobre študoval. No a potom v podstate nastala taká situácia, že si ma pozvala pani prorektorka na pohovor a hovorí, že vy máte dobré známky, vy ste športovec a ja musím niekoho prihlásiť na konkurs do Prahy, kde sa budú vyberať študenti, ktorí mali študovať do Moskvy na tú diplomatickú univerzitu. A hovorím, pani projektorka, prečo si myslíte, že teda ja by som tam mal ísť? No lebo sa dobre učíte, ste športovec, vy ste zdraví, že vy by ste tam mohli prežiť, takže to bola tá kvalifikácia. No a keď som išiel do tej Prahy, tak to boli také skutočne veľmi tvrdé príjímacie pohovory, trvalo to 3 dni, proste mal som z toho také zmiešané pocity, lebo ako som spomínal, tá ruština mi vtedy nešla tak úplne skvelé, z druhého jazyka, z ktorého ma skúšali, bola nemčina, to som mal naozaj takú, by som mal kuchynsku, lebo my sme chceli počúvať rakúske rádio, ktoré ani v tom čase nerušili, lebo odtiaľ sme vlastne získavali všetky tie populárne pesničky, tie medzinárodné hity a sme počúvali to rakúske rádio, lebo odtiaľ sme si vedeli nahrať túto západnú hudbu, ale rozhodne to nebola nemčina na nejakej vysokej úrovni, takže som tie prímačky absolvoval. Vrátil som sa späť na školu, išiel som zase na letnú aktivitu do konzervárni na zelenú vodu. No a tam som vlastne dostal telegram, že sa mám potom dostaviť na ešte jeden pohovor a na takú prípravu, aby som išiel proste študovať do Ruska. No takže sme odišli vlastne študovať tam, bolo to asi také najťažšie obdobie v mojom živote, lebo som tam študoval jednak počas dramatických pomerov, keď prišiel k moci Michail Gorbačov, to bol človek, ktorý vlastne otvoril ten sovietský zväz, zaviedol také prvé prvky demokracie, otvorenosti, ktoré boli vtedy jedinečné, unikátne a paradoxne vtedy bolo Rusko oveľa demokratickejšie než celý ten zvyšný socialistický blok. No a plus toto bolo spojené s obrovskou potravinovou krízou, s prohibíciou, bolo tam zakázané piť alkohol, čiže sme si naozaj vyskúšali, ako to je, keď v obchodoch naozaj nič nemáte a musíte si nejak pomôcť. Takže toto bol jeden taký aspekt. Z druhej strany zase musím povedať, učiteľa tam boli veľmi, veľmi prísni. O tejto škole sa traduje, že naučia po anglicky a nemého, lebo tam v tej triede máte maximálne 3-4 študentov a učiteľku, aj to teda by som mal taký drill, že vďaka tejto škole sme sa vlastne naučili tie 3 jazyky, ktoré dnes používam. No a samozrejme teda taký ten bonus bol ten, že som sa nastretol aj s mojou manželkou, ktorá tam bola poslaná na jazykový kurz ako budúca učiteľka ruštiny a vlastne odtedy sme spolu. Čiže myslím si, že pre vás, keď rozmýšľate o tom, čo robiť ďalej, tak pán riaditeľ mi povedal, že ste veľmi dobrá škola, lebo s výnimkou jedného veľmi známeho mena, absolventa tejto školy, všetci vaši predchodcovia majú prácu, nikto nemá problém s tým, aby si prácu našiel. Mnohí z vašich predchodcov študujú na vysokých školách, či už stavebných alebo drevárskych. No a ja si myslím, že aj z pohľadu toho, čo sa rozhodnete do budúcna študovať, určite stavebníctvo, drevárstvo, ochrana životného prostredia sú oblasti, kde Slovensko bude potrebovať veľmi veľa odborníkov, talentovaných ľudí, určite budete mať žiadny problém s nájdením si práce, ale zároveň
by som vám povedal ešte jednu vec, budete vo veľa komplikovanejšej situácii, než bola naša generácia, to preto, lebo, a to mi kladú na srdce mladí ľudia, s ktorými sa rozprávam, tých 10 najhľadanejších profesí v súčasnosti ešte pred 5 rokmi neexistovalo. To znamená, pred 5 rokmi ešte neexistovala profesia dizajner webových stránok pre aplikácie do mobilných telefónov. Pred 5 rokmi ešte sa písalo o umelej inteligencii len ako o nejakom futuristickom odvetví. Dnes sa už vyvíjajú programy, ktoré prostredníctvom umelej inteligencie majú nahradiť niektorých účtovníkov, niektoré jednoduché právnické výkony. Využíva sa to stále viac a viac v medicíne. A takisto neexistovali profesie v tom čase ešte ako napríklad programátori tých automatických liniek, ktoré napríklad vyrábajú auta na Slovensku tak, aby každé auto malo inú farbu, iný motor, inú karosériu. To treba naprogramovať, aby tie roboty proste takto fungovali. Čiže tá robotizácia, umelá inteligencia, digitalizácia, proste všetky tieto počítačové vedy, to bude niečo, čo sa bude meniť, čo sa bude od vás očakávať, že to budete ovládať. A preto si myslím, že budeme musieť aj my na Slovensku sa tomu prispôsobiť a založiť také centra excelentnosti, kde vy všetci, keď sa rozhodnete, že si chcete doplniť nejaké digitálne zručnosti alebo zručnosti z jedného z tých odvetví, ktoré som spomínal, tak by ste mali mať možnosť takého permanentného dovzdelávania. Keď zistíte, že napríklad nejaká ďalšia znalosť počítačových programov, programovania alebo proste nejaký kurz z umelej inteligencie by vám vedel pomôcť k miestu, kde vás viac zaplatia alebo kde budete mať zaujímavejšiu prácu, tak by ste mali mať možnosť si takýto kurz spraviť a zo strany štátu by sme mali robiť všetko preto, aby tie kurzy na Slovensku boli, aby ste sa im mohli prihlásiť a ja by som išiel ešte ďalej. Pokiaľ by sme videli, že toto sú odborníci, ktorí nám chýbajú, tak by sme ich mali motivovať aj nejakými konkrétnymi štipendiami, aby sme si tých odborníkov a špecialistov vychovali u nás doma. Čiže určite si myslím, že sa treba na ten výber pohľadania pozrieť z takého pohľadu. Samozrejme, čo vás zaujíma, lebo tá práca vás bude baviť len vtedy, keď budete robiť niečo, čo vás baví, čím žijete, aby ste sa tešili do práce. No a samozrejme, tie oblasti, ktoré som spomenul, sú všetky tak zaujímavé, že pokiaľ sa v nich nájdete, tak nikdy v živote nebude problém s tým, aby ste si našli dobrú kvalitnú prácu. Ešte prvý chlapec sa hlásil, nech sa páči. Moje meno je Boris. Pán Šefčovič, vy ste niečo spomenul ohľadom tej migrácie. Bude Slovensko príjmať migrantov alebo nie? No, ja si myslím, že tá téma, no určite nebudeme príjmať migrantov tak, že nám ich sem bude niekto nanúcovať. Ja som povedal veľmi jasne, že o tom, koho pozveme do našej krajiny, o tom musia rozhodnúť orgány našej vlasti, musí to byť naše rozhodnutie, lebo musia o tom rozhodovať legitímni predstavitelia našej krajiny, a nie fašeráci ľudí, ktorí si z toho robili obrovský biznis, z tohto ľudského utrpenia a nútia tých ľudí, aby im platili obrovské čiastky, oni ich potom prevezú do Európy a my potom hľadáme veľmi pracne a náročne spôsob, ako ich vrátiť späť do krajiny pôvodu a všetci sú z toho nešťastní a spôsobujú nám to obrovský politický problém. Musíme si priznať, že keď táto kríza začala, že sme na to v Európe neboli pripravení znova. Musím povedať, jedna veľmoc doslova rozdrtila na prach celý ten systém vzťahov a štátov na Blízkom východe. Vytvoril sa tam predpole na to, aby tam vznikla tá, chvála Bohu, už neexistujúca teroristická veľmoc, Islamský štát, ktorá vlastne ohrozovala nielen svojich susedov, ale aj ľudí v Európe, vyvolala tie obrovské migračné tlaky a my sme si nevedeli v tom čase predstaviť, boli sme prekvapení tým, že milióny ľudí sa skutočne pustili pochodovať krížom Európova. Trvalo nám to hodnú chvíľu, kým sme našli tie riešenia, čiže tie kvóty, ktoré sa tak často spomínali, Slovensko a ja sme hovorili od začiatku, že to fungovať nebude, nefunguje to, dnes je to mŕtva vec, ale som rád, že hľadáme také spoločné európske riešenia, ktoré musia spočívať v tom, aby sme mali aj na juhu Európy takú kvalitnú hranicu, ako máme na Ukrajine. Tie krajiny, ktoré to nevedia tak vybudovať, aby sme im pomohli, tak sa formuje taká tzv. Európska pobrežná hraničná stráž, ktorá bude mať lode, ktorá bude mať všetko to vybavenie, ktoré má mať, aby vedeli ochrániť našu vonkajšiu hranicu. Posilujeme aj tie orgány, ktoré musia vyhodnotiť tie žiadosti tých, ktorí by tu chceli zostať.
No a samozrejme každý, kto sem príde ilegálne, každý, kto nemá nárok na to, aby tu mohol zostať, musí byť čím skôr vrátený späť, to sa volá návratová politika, aby sme ich vracali rýchlo do tej krajiny pôvodu. No a tá tretia oblasť, kde tiež už sa našiel taký konsenzus, že budeme na tom ako európske krajiny pracovať spolu, tak spočíva v tom, aby sme tú veľkú rozvojovú pomoc, ktorú Európa poskytuje tretím krajinám, zamerali na tie krajiny, kde sú najväčšie migračné tlaky, aby sme tie prostriedky investovali do zlepšenia ekonomickej situácie, do ekonomického rozvoja, aby mladí ľudia videli, že ich miesto na život je tam a že sa môžu tam ekonomicky rozvíjať. Ešte niekto sa chcel pýtať? Už sú unavení? Už sú pripravení na prestávku, myslím, ak sa tak na nich pozerám. Ja by som sa veľmi pekne poďakoval. Výborné. Dovolte mi, milí priatelia, poďakovať sa pánovi podpredsedovi Európskej komisie, že medzi nás zavítal. Ja chcem podotknúť jednu takú informáciu, že zároveň, že nás pán Šefčovič obhajuje a na pôde Európskeho parlamentu momentálne je aj kandidátom na prezidenta Slovenskej republiky a mali ste ten osobný kontakt s ním. Myslím si, že ten kontakt zanechal nás každom určitú brázdu a už to rozhodnutie potom záleží na každom z nás, ako budeme postupovať pri tých samotných voľbách. Takže želáme úspešný výsledok. Naozaj veľmi pekne vám ďakujem. Bolo ste veľmi, veľmi príjemné publikum. Ďakujem za všetky tieto otázky a naozaj ešte raz veľmi pekný víkend, príjemný piatok a hlavne šťastného Valentína a všetkým mladým ľuďom. Dnes je štvrtok, víkend je za rohom. Takže môžete začať s víkendom trošku skôr. Všetko najlepšie a veľa šťastia pri skúškach, pri maturite a hlavne pri tom, aby ste si zvolili ten učebný odbor a tú profesiu, ktorá vás naozaj bude baviť a pri výkone, ktoré budete šťastní. Takže všetko najlepšie. Ďakujem.